interview sme tady, everybody za chvíľučku to začína a tešíme sa. Bude poriadna tombola a ináč zrobíme aj jeden krásny skutok, takže odchod. Milí moji priatelia, pekne vás vítam na dneskajšej tombole, ktorá sa bude odohrávať tu v Lost Burger. A robíme dneska jednu veľmi peknú vec, ktorá myslím si, že taký ja mám asi údel v svojom živote pomôcť každý rok nejakému dievčatku alebo chlapčekovi, ktorí to fakt nemajú ľahké v živote. A tento rok som si vybral dievčatko, ktoré fakt je dosť zle na tom. Ospravedlňujem sa za... Ale zrobil som zbierku na Instagrame a chcel by som privítať a verím tomu, že aj s potleskom môžete privítať Vivienku a jej rodičov. Tak poďte. Milí moji priatelia, zbierka začala pred 2 týždňami. Ja som sa rozhodol, že budem pomáhať ľuďom, respektíve, ktorí to fakt nemajú ľahké a začal som s tým v roku 2021 a povedal som si, že prečo nie, prečo by som nemohol využiť ten super fan, ktorý mám, budem sa síce opakovať, ale je to tak, dosť ľudí rozpráva, že prečo to točím, prečo to dávam vonku, ja to dávam preto vonku, aby som motivoval aj iných ľudí, lebo v podstate vedia to zrobiť aj iní, ktorých ľudia poznajú a vidím taký posun za tie 2 roky, že fakt aj tu sa robí zbierka, tu sa robí, zajtra napríklad sa ide. A milí moji priatelia, chcel by som vám ukázať jednu neskutočnú sumu, ktorá sa mi podarila fakt. Ja som jediný chlapec, ale určite sa pozrieť. Vyzbieralo sa za 2 týždne pre túto kočku 19 892 eur. Je to také zadozučinenie za to, že som síce humorista, ale ja mám srdce na správnom mieste a je to môj taký údel pomáhať a proste vážme si život. Neriešme, každý rieši peniaze, hocičo. Vážme si to, že sme tu, že sa ráno zobudíme, aj tu, že sedíme, že môžeme niečo zjesť a nech peniažky pomôžu a verím tomu, lebo toto dievčatko krásne si to zaslúži a verím tomu, každý, keď priložíme možno aj národ ruku k tomuto dielu, verím, že aj my budeme všetci šťastní. Takže ešte jeden obrovský potlesk. Ešte niečo by som povedal. Ty si nám volal a na mne sa bude strašne rozprávať. Tak, nič. Chcel si sumu nad 20 000. A my sme pridali ďalších 500. Ďakujeme krásne, obrovský potlesk. Takže Miško, ďakujeme. Tak, aj vám všetkým ešte raz obrovská vďaka. Dajme nádej mať lepší život pre toto krásne dievčatko. A ešte niečo by chcela povedať maminka. Ďakujeme veľmi pekne, aby som sa chcela poďakovať Matúšovi za to, že zorganizoval túto zbierku. Vám všetkým, ktorých možno poznáme, možno nepoznáme, je to úplne jedno. Veľmi, veľmi vám ďakujeme. Nám sa v roku 2021 zmenil život úplne od základu. Keď naša Vivienka ako zdravé dieťa mala úraz, je to ťažké, bojujeme s tým. Nikdy sa nevzdáme a ja vám všetkým prajem, aby tieto sviatky a tieto chvíle priniesli do našich srdc, do našich rodín vieru, nádej v lepší zajtrajšok, pokoj a veľa lásky. Nie žiaľme, majme veľa lásky v srdciach. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Aby ti pripomínal tieto chvíle a stále keď na ňo pozrieš, aby ti pripomínal to, čo si pre nás urobil a najmä pre našu Vivienku, lebo tie peniažky budú použité na liečbu,
ktorá má pre ňu obrovskú nádej. Sú to kmeňové bunky. A tým, že ona je v bielej kome vo fáze prebudzania, tak toto má neskutočný význam pre nás a je to fakt nádej, veľká nádej. Ďakujem. Ďakujem krásne.